Aký je usmiatý tento deň. Slniečko svieti, lúka rozvoniava. Kvietok môj belasý, aký si utešený. A ako voniaš. A prečo sa voláš nezábudka? Nedá sa na teba zabudnúť? Bodaj by nie, keď si taký roztomilý. A ty, sedmokráska, krásy máš za 7 kvietkov však? Slniečko nám svieti, lúka vonia kvieti. Slniečko, pravda ma rado máš, keď sa tak na mňa pekne pozeráš. Zúbky ceríš celý deň, úsmevom ma objímaš. Veď ty určite dobre vieš, že mám dnes sviatok. Preto si takej dobrej vôle, pravda? Ale môžem mamičke natrhať kytičku však? Ona síce sviatok nemá, ale ja ju veľmi ľúbim. Poďte, kvietky, poďte ku mne. Mamičke vás donesiem, nech sa z vás poteší. Katka, kde si? Tu som, mamička! No poď, poď už je na stole. Už bežím. No poď, šťastie moje, poď. Tu som, mamulienka moja jediná. Kvietkov som ti priniesla. Kvietkov si mi priniesla. Ty nezabudneš nikdy na mamku. Ďakujem, Katka. Ale je rad na tebe. Dnes máš predsa ty sviatok. Pekne si umý rúčky a poď ďalej. Na stole ťa čaká prekvapenie. Áno, mamička. La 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 la. Mamulienka moja zlata, veď to je torta ako svet. A ty jahod. To je dobrota. A toto? No? Toto je čo? To je tiež tvoje. Červená čiapočka. Jeho, tá je fantastická. Skúsi ju. No, aká som? Ako červená čiapočka. A ti veru naozaj pristane. Ani uliata. Ty moja červená čiapočka. Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, Lio Smrek. Aj tebe, Katka. Ty si ale dnes šumná dievka. A tá červená čiapočka, fíha, to už hej. Niekto bol dobrý, keď dostal taký parádny dar. Ale Ujo. Veď má dnes sviatok. Preto som predsa tu. Tak ti teda, Katka moja, prajem zo srdca všetko najlepšie. Priniesol som ti voňavučkých malín a trochu medíku. Ďakujem, Ujo Smrek.
To ste naozaj nemuseli. Ale veď to nestojí za reč. Tej červenej čiapočke sa aj tak nejaký dar nevyrovná. Veru tak, červená čiapočka. Tá ti ale pristane. Tuším, ťa budem volať červená čiapočka. Nedbá, môj smrek. Veď sa i ja podľa stromu volám. Celý život stromy stínam. Prečo by si sa ty podľa čiapočky nevolala? No, nebudem už zdržiavať. Ale kdeže máte tak naponáhľad? Pôjdem, Veru. Robota ešte čaká. Veď sa inokedy zastavím. Už teda veľa šťastia. A príďte zas. Ďakujem, môj smrek, za dary. Dovidenia. Dovidenia vám, dovidenia. No čiapočka, okus tej torty. I mliečka mám čerstvého. Napí sa, dieťa moje. Ďalej. Dobrý deň vám. Dobrý deň, Jodo. Vítajte, čo dobrého nám prinášate? Dozvedel som sa, že máte nové dievčatko. Červenú čiapočku. Veru, sused Smrek tak Katku nazval. Tak teda, červená čiapočka, všetko najlepšie k tvojmu sviatku. Tuto cukríkov som ti priniesol. Ďakujem, Jodo. Sadnite si u nás. Z torty vám odkrojím. Z torty, no, neohrdnem. Tá je ale dobrá. To na moju počesť. No, tak to preto je taká dobrá. No, prišiel som suseda kvôli čiapočkinej starej mame. Čože je s ňou? No, nič vážne. Iba ju ako si v boku kolea palec na nohe omína. Tak som si pomyslel, či by reku čiapočka nemohla... Pravda, že hneď pôjdem starú mamu pozrieť. Ani včera som u nej nebola. Veru, dcerka moja, len ju choď pozrieť. No a ja už tiež, Vari, pôjdem. Čože iba tak nakrátko? I sused Smrek bol iba na skok. Roboty je to veľa. Dreva treba nahotovať. No, majte sa dobre. Dovidenia. Dovidenia, ujko, a ďakujem. Dovidenia. No, poď, čiapočka. Nahotujem koláčikov, odnesieš ich starej mame. Áno, mamička, i hrnček masla pribaľ. Stará mama ho veľmi rada. Tak, tu sú koláčiky, maslo, jablčka a trochu medu. Pekne v košičku. Choď, dieťa moje, a pozdravuj. Dobre, mamička. A daj si pozor, najmä cez les. Nič sa neboj, veď cestu poznám. Ale som si riadne schrupol. Iba čo ma ten buchot dreva zobudil. Zase to tu smrdí prácou. Kvôli prekliatým drevorúbačom si nemôže statočný vlk dlhšie pospať. A ja tak strašne rád spím, lebo sa mi okrás